vlog číslo 15. Na našom portáli na adrese príbeh.org máme dlhožiadanú funkciu, a to vyhľadávanie. Prvú, keď sme mali iba 10 článkov, tak človek si to dokázal scrollovaním všetko nájsť, ale v dnešnej dobe, keď to máme cez 500 článkov, kde polovica sú recenzie a druhá polovica rôzne články o literatúre, filmoch a podobne, tak orientovať sa tam a vyhľadať si ten článok, ktorý práve človek chce nájsť, je ťažšie, takže integrovali sme funkciu vyhľadávania a vzhľadom, že názov niektorých článkov nemusí byť vždy nutne, že napríklad rozhovor s Peťom Schlosserom, ale čo vám povie kriminalista a podobne, tak vyhľadávanie funguje na tom, že môžete zadať horor a vyhľadávam články, ktoré nejakým spôsobom obsahujú hororovú tému, zadáte tam romantika a vyhľadávanie vám dokáže nájsť romantické veci, čiže funguje to trošičku ako u Google, i keď je to o dosť jednoduchšie, ale dokáže pochopiť kontext článku a chcete nájsť napríklad Peťa Schlossera, tak zadajte tam jeho meno a hodí vám články, ktoré sa týkajú jeho osoby alebo niečo, čo robú ako v podstate kebo v NAKE, čiže toľko k novej funkcii a dúfam, že sa vám nová vymoženosť našho portálu bude páčiť, tak veselo vyhľadávajte články. A to je zatiaľ všetko.